V lete v roku 2021 sa konečne Čechy uvoľnili zo zovretia lockdownu a verejný život nabral znova bežnú podobu. Žiť tu znamená mať každé ráno pocit, že ste v meste, ktoré kvitne. Tie upravené parky, turistický ruch a nespočetné kultúrne akcie, ktoré vdychujú mestu život. Proste pohoda v srdci stredných Čiech. Prejdite sa po námestí a dýchne na vás poriadny kus histórie. Dominantou je rozhodne jazdecká socha kráľa Juraja z Podebrad. Je fascinujúce si predstaviť, že práve odtiaľto pochádzal panovník, ktorý už vtedy sníval o mierovej únii Európy a predbehol tým svoju dobu. Hneď vedľa tróni majestátny zámok. Zajdite tam a určite nakúknite dovnútra do jeho múzea. Tie expozície očaria a dozviete sa veľa, aj keď nie ste práve fanúšik dejepisu. Ak si myslíte, že zámok je len o starých chodbách, poďte so mnou dnu. Práve tu na druhom nádvorí sídli pamätník kráľa Jiřího, kde sa dozviete, prečo bol tento kráľ taký dôležitý pre celú Európu. Podebrady v lete. To je proste láska na prvý pohľad. Kto tam bol, ten vie.
Kúpeľný park je srdcom Podebrad a v letnom videu z roku 2021 určite nesmie chýbať. Je to v podstate jedna dlhá, zelená obývačka mesta, ktorá spája stanicu priamo s centrom. Keď kráčate po kolonáde, nemôžete vynechať zastávku pri prameňoch. Skúste si načapovať Podebradku priamo z výveru. A tá atmosféra? Ľudia so zmrzlinou v ruke, hrajúce fontány a v pozadí občas počuť orchester z kolonády. A keď už máte dosť histórie a kolonád, stačí prejsť cez most na druhú stranu Labe. Vítajte pri jezere, ktorému miestni nepovedia inak než Podebradské more. A ako toto jazero vlastne vzniklo? Nie je to žiadny prírodný výtvor odjak živa. Vzniklo vďaka ťažbe piesku, ktorý sa tu intenzívne ťažil pre stavebné účely. Keď sa s ťažbou skončilo, príroda si miesto vzala späť, dno sa zalialo podzemnou vodou a dnes tu máme jedno z najkrajších prírodných kúpalísk v stredných Čechách. V lete 2021 to tu po všetkých tých lockdownoch pôsobilo ako absolútny raj. Ten pocit, keď sa konečne rozbehnete po pláži a skočíte do vody, čistá sloboda. Je tu neskutočne čistá voda a jemný piesok, takže si chvíľami fakt pripadáte ako niekde na juhu pri mori. Z kľudných kúpeľov je to len skok do Prahy, ktorá v lete 2021 doslova vibrovala novou energiou. A kde inde začať, než na vrchole Václaváku pri tej najikonickejšej budove? Národné múzeum to nie je len budova, to je symbol. Po tej obrovskej rekonštrukcii vyzerá neskutočne. Je to srdce našej histórie a kultúry a úprimne, aj keby vás nebavili exponáty, ten interiér a výhľad z kupoly sú totálny must-see. Je v tom niečo magické, stáť tam a cítiť tú dôležitosť miesta, kde sa písali dejiny. Stačí však zísť pár schodov a ste v úplne inom svete. Václavské námestie. Ten nekonečný ruch, kde sa mieša história s modernými obchodmi a kaviarňami. V tom čase, keď sa po covide znova otvorili terasy, to tu pôsobilo ako jedna veľká oslava života.
Milujem tú dynamiku. Ľudia sa ponáhľajú na metro, iní len tak srkajú kávu a sledujú ten mestský kolotoč. Václavák má proste svoje špecifické kúzlo, ktoré vás buď pohltí, alebo vás prinúti na chvíľu sa zastaviť a len tak nasávať tú pražskú atmosféru. Praha je v lete skrátka neprekonateľná. Z Václaváku stačí pár minút pešo a ocitnete sa v úplne inom storočí. Staré mesto je pre mňa tá najrozprávkovejšia časť Prahy. Úzke dláždené uličky, kde sa môžete len tak bezcielne túlať, a na každom rohu objaviť niečo fotogenické. Srdcom všetkého je, samozrejme, Staromestské námestie. Všetci s napätím čakáme na každú celú hodinu, kým sa spustí orloj. Vidieť tú mechanickú parádu naživo je niečo, čo sa vám nikdy nezunuje. Je to ten moment, kedy sa na chvíľu zastaví čas aj uprostred veľkomesta. A čo milujem najviac? Tie kontrasty. Na jednej strane majestátny tínsky chrám so svojimi temnými vežami a hneď vedľa farebné barokové domy, ktoré vyzerajú ako z cukru. A
teraz prichádza to najočakávanejšie miesto celého výletu – Karlov most. Prechádzať sa po ňom je zážitok, ktorý vám vyrazí dých. Tento kamenný unikát tu stojí storočia a prežil úplne všetko. Čo robí Karlov most v lete takým výnimočným, sú tí ľudia. Pouliční umelci, ktorí hrajú jazz, maliari zachytávajúci panorámu Prahy a tá nekonečná energia. Je to v podstate galéria pod šírim nebom, ktorú obmýva Vltava. Ak sa chcete vyhnúť hlavným prúdom, stačí zabočiť do niektorej z bočných uličiek. Tam nájdete ten pravý kľud, skryté dvory a miesta, kde Praha rozpráva svoje najstaršie legendy. Staré mesto v lete neprestáva prekvapovať. Ak chcete mať Prahu ako na dlani, existuje len jeden smer – hore na Petřín. Keď výjdete po tých 299 schodoch, otvorí sa pred vami výhľad, pri ktorom sa vám zastaví srdce. Vidíte tú mozaiku červených striech, kľukatú Vltavu a všetky tie mosty. Je to ten moment, kedy si uvedomíte, aká je Praha neskutočne majestátna. Petrínska rozhľadňa, Malá pražská Eiffelovka. Ak by české dejiny mali jeden pevný bod, bol by to Karlštejn. Ten pohľad, keď sa pred vami medzi lesmi zrazu vynorí táto monumentálna stavba, je úchvatný v každom storočí. Keď kráčate hore do kopca k hradným bránam, cítite tú váhu histórie. Tento hrad nie je len ďalšia historická pamiatka. Nechal ho postaviť samotný Karol IV., otec vlasti a rímsky cisár.
Ale pozor, Karlštejn nebol postavený ako klasické sídlo na bývanie. Mal oveľa dôležitejšiu úlohu, slúžil ako nedobytná pokladnica pre ríšske korunovačné klenoty a posvätné relikvie. Vypadala celá místnost plný upírák a nebyly zde tyto portréty, ale stěny byly postaveny nástěnnými malbami. Téměř znázornila celý Karlov podobně. Bohužel svou rodinu se nám Najväčším klenotom vo vnútri je kaplnka svätého Kríža vo Veľkej veži. Jej steny sú vykladané polodrahokamami a zlatom a človek tam má pocit, že sa ocitol v úplne inom svete. Či už stojíte na hradbách majestátneho Karlštejna, kráčate po pražskej dlažbe, alebo relaxujete v tieni podebradských kolonád, jedno je jasné, Čechy majú neuveriteľnú schopnosť chytiť vás za srdce. Leto 2021 nám pripomenulo, aké dôležité je znova sa nadýchnuť, cestovať a objavovať krásu, ktorú máme hneď za rohom. Bol to výlet plný slnka, slobody a nových začiatkov, na ktorý budem ešte dlho spomínať.